Dobrý deň, ďakujem organizátorom za možnosť porozprávať o význame nefarmakologických intervencií založených na komplexnej úprave životného štýlu v prevencii a manažmente kognitívneho deficitu asociovaného so starnutím. Nemám konflikt záujmov. Vieme, že náš životný štýl moduluje trajektóriu starnutia, môže procesy asociované so starnutím urýchliť, ale aj spomaliť. Pokiaľ venujeme dostatok energie pravidelnej fyzickej aktivite, máme šancu zvýšiť našu fyzickú zdatnosť, čo sa spája s redukovanou celkovou morbiditou a mortalitou, ako už bolo ukázaných v množstve longitudinálnych štúdí na mnohotisícových populáciách. Na druhej strane v dnešnej dobe sme exponovaní alebo konfrontovaní so životným štýlom, ktorý uprednostňuje skôr nedostatok pohybovej aktivity a sedavosť, ktoré spolu s obezitou stimulujú vlastne procesy asociované s patogenézou mnohých chronických ochorení, ktoré sa spájajú s nízkou fyzickou zdatnosťou, a k týmto ochoreniam patria aj neurodegeneratívne ochorenia, ako je Alzheimerova choroba. Vieme, že počas starnutia sa mozog, respektíve jeho špecifické časti zmenšujú, teda ich objem sa zmenšuje, zvlášť výrazné je to pri hypokampe, čo je časť mozgu veľmi dôležitá pre pamäť a učenie, ktorá je zároveň poškodená alebo postihnutá procesmi neurodegenerácie pri Alzheimerovej chorobe. A my sme podobne pozorovali v našich klinických štúdiách negatívnu asociáciu medzi objemom špecifických oblastí mozgu, ako je amygdala a hypokampus, a vekom. Vieme, že tieto procesy úbytku mozgovej hmoty sú výrazne akcelerované pri Alzheimerovej chorobe a vieme, že akcelerovať ich môžu aj nedostatok pohybu, vysokotuková dieta, obezita či diabetes druhého typu. Na druhej strane máme cvičenie, fyzické cvičenie, ktoré má veľmi pozitívny vplyv na mozog, mozgovú plasticitu, kognitívne funkcie a mentálne zdravie. Pôsobí cez množstvo krátkodobých stimulov, ktoré sú v podstate spustené pri každom jednotlivom cvičení. Patria sem energetické, mechanické, hemodynamické, hormonálne aj neuronálne stimuly, ktoré vlastne spúšťajú alebo stimulujú expresiu, vylučovanie rôznych mediátorov a exerkínov. Exerkíny považujeme za hormóny cvičenia, ktoré sú uvoľňované napríklad z kostrového svalu, tukového tkaniva či pečene, ale aj iných tkanív, a sú vylučované do cirkulácie a podieľajú sa na synchronizovanej adaptačnej odpovedi na cvičenie. Patria k nim napríklad hormón irisín z kostrového svalu, patria k nim niektoré metabolity ako laktát alebo ketolátky a ďalšie. Na základe týchto neurohumorálnych stimulov sa spúšťajú rôzne bunkové adaptácie, čo nie sú len akútne zmeny metabolizmu, ale je to aj celkovo mitochondriálna biogenéza a zlepšenie funkcie mitochondrií. Na úrovni mozgu sa stimuluje neurogenéza a synaptogenéza, ktoré sú podkladom mozgovej plasticity, znižuje sa dlhodobo oxidačný stres, klesá apoptóza, klesajú proteotoxické agregáty a tak ďalej. Vieme, že fyzické cvičenie je efektívne, ale ešte efektívnejšie je, keď pôsobí v konglomeráte s ďalšími dôležitými faktormi životného štýlu, ktoré sú významné pre zdravie mozgu. Ako na to poukázala aj veľmi známa fínska štúdia FINGER, ktorá sa spája s dvojročnou multidomenovou intervenciou. Tá pozostáva jednak z výživového poradenstva, z pravidelnej fyzickej aktivity, z pravidelného fyzického tréningu, z kognitívneho tréningu a monitorovania kardiometabolických rizikových faktorov v populácii rizikových seniorov. No a to, čo autori, teda Miyake Vipelto a jej tým zistili tým, že porovnali teda kontrolnú skupinu s touto multidomenovou intervenciou, v každom ramene bolo okolo 600 ľudí, bolo, že takáto dvojročná intervencia dokázala zlepšiť, respektíve udržať kognitívne funkcie alebo množstvo domén kognitívnych funkcií u rizikovej populácie seniorov. Niekoľko rokov potom bol opublikovaný článok, ktorý poukazuje na to, že to nie je len kognitívny deficit, ale takáto multidomenová intervencia má veľký potenciál pozitívne ovplyvniť chronickú morbiditu, čiže znížiť riziko aj iných ochorení chronických, ako je diabetes druhého typu či kardiovaskulárne ochorenia. Štúdia FINGER má svoj follow-up, ktorého výsledky prezentovala Miyake Vipelto na tohtoročnom AIC v Toronte. Poďme si to tak stručne zhrnúť. Dvojročná multidomenová intervencia teda môže mať pozitívne účinky na behaviorálne zmeny a na kogníciu dokonca niekoľko rokov po ukončení intervencie.
Pričom benefity sú najmä u participantov s dobrou adherenciou k intervencii, čiže pokles kognitívnych funkcií bol pomalší špecificky u tých jedincov, ktorí mali vyššiu adherenciu k intervencii počas toho intenzívneho obdobia. Podpora adherencie je teda esenciálna počas intervencií, ale aj počas implementácie v klinickej praxi, čo môže zlepšiť dlhodobú udržateľnosť výsledkov intenzívnych intervencií aj po ich ukončení. No a keďže štúdia Finger bola tak veľmi úspešná, nielen vzhľadom na teda zníženie rizika Alzheimerovej choroby alebo iných typov demencie, ale celkovo chronickej morbidity, tak v súčasnosti existuje globálna sieť alebo globálna iniciatíva Worldwide Fingers, asi v 50 krajinách, ktorej cieľom je prevencia demencia a poklesu kognitívnych funkcií implementáciou Finger modelu, čiže multidoménovej intervencie. A tie základné piliere tej intervencie sú zdravá strava, pravidelná pohybová aktivita, mentálna stimulácia, sociálne aktivity, ako aj monitorovanie kardiovaskulárnych rizikových faktorov a určite by sme mohli pridať aj ďalšie piliere alebo ďalšie prsty, ako je spánok, mindfulness či management stresu. Prejdeme od štúdie Finger k ďalšej štúdii s multidoménovou intervenciou u seniorov a to je štúdia US Pointer. Výsledky tejto štúdie boli prezentované znovu na tohtoročnom AIC, prezentovala ich Laura Baker. A vlastne išlo o snahu zreprodukovať výsledky štúdie Finger v Spojených štátoch, teda amerických, na populácii o vyše 2000 seniorov so zvýšeným rizikom vzniku kognitívneho deficitu. Probandi boli teda do štúdie zaradení na podklade ich kognitívneho statusu, ako aj na základe rizikového skóre kognitívneho deficitu. Čiže museli byť sedaví, to znamená menej pohybovej aktivity ako 60 minút týždenne, teda so strednou intenzitou, so suboptimálnou dietou, čo sa takisto zisťovalo pomocou dotazníka telefonicky. No a napokon tam bola vyžadovaná prítomnosť minimálne 2 rizikových faktorov, či už to bol vek 70 až 79 rokov, etnicita, vyššie kardiometabolické riziko v zmysle zvýšeného glikovaného hemoglobínu, respektíve vyššieho systolického tlaku, vyššieho LDL cholesterolu alebo pozitívna rodinná anamnéza poruch pamäti. Veľmi zaujímavý je dizajn štúdie, čo sa intervencie týka, tak počas tých 2 rokov absolvovali probandi až 38 spoločných tímových peer coachingových stretnutí, ktoré boli zamerané na edukáciu, definovanie cieľov a celkovú podporu, samozrejme v zmysle behaviorálnej zmeny, podpory fyzického cvičenia s cieľom dosiahnuť aspoň 4 aerobné cvičenia týždenne v dĺžke 30 až 35 minút, minimálne so strednou až vyššou, respektíve vysokou intenzitou a 2-krát týždenne silové cvičenia. Čo sa výživy týka, tá bola založená na princípe mind diety. Ďalšou dôležitou komponentou komplexnej intervencie boli kognitívne tréningy a socializácia, ako aj monitorovanie kardiometabolických rizikových faktorov každých 6 mesiacov. No a veľmi zaujímavá je self-coachingová skupina, keďže autori štúdie mali určitý problém s tým, že vlastne tá kontrolná skupina rizikových seniorov bude 2 roky ponechaná bez akejkoľvek intervencie, tak namiesto toho vymysleli určitý typ self-coachingu, ktorý bol tiež spojený so stretnutiami, tých však bolo podstatne menej, len 6 počas tých 2 rokov a boli oveľa viac tak všeobecne orientované na všeobecnú podporu zdravých návykov, čiže neboli tak individualizované. No a pozrime sa na výsledky. Pozeráme sa teda na rozdiel v kognitívnych funkciách. Zlepšilo sa vlastne globálna kognícia, čiže kompozitné skóre globálnej kognície v obidvoch tých skupinách, čiže aj v self-coachingovej, aj v teda tej, ktorá mala intenzívnu štrukturovanú intervenciu, ale výraznejšia zmena bola práve v tej skupine so štrukturovanou intervenciou. Nebude až také prekvapujúce, že vlastne impact alebo efektivita intervencie bola vyššia špecificky u jedincov, ktorí mali na bazále horšie kognitívne funkcie, čo pozorovali aj iní a takisto sme to pozorovali a máme túto skúsenosť aj my z našich klinických štúdií. Štúdie, ktoré realizujeme na Ústave experimentálnej endokrinológie, respektíve od roku 2016 v Biomedicínskom centre SAV, sú jednak teda boli prierezové a sú najmä intervenčné. A dnes by som sa sústredila predovšetkým na štúdie u seniorov. Prvé takéto štúdie sme realizovali v rokoch 2014 až 2018. Sú to štúdie Excite Embrace, ktoré sú už ukončené a dnes by som sa rada zamerala na prebiehajúce štúdie, čo sú Amethyst a Libra.
Um, Vidíme, že teda intervencie uplatňujeme aj u iných populácií pacientov a keď sa pozrieme na ich všeobecnú efektivitu, tak vidíme, že vieme dosiahnuť zlepšenie klinického stavu u pacientov s Parkinsonovou chorobou, zlepšenie motorických a kognitívnych funkcií u seniorov, na čo ešte poukážem aj na ďalších slajdoch. No a pozorovali sme tiež zlepšenie fyzickej zdatnosti aj kognície, ktoré boli asociované s poklesom hladín platiny v cirkulácii u pacientov vyliečených z nádoru semeníkov. No a teraz sa zameriame teda na intervenčné štúdie u seniorov. Tie dve, ktoré som už spomínala, ktoré sú ukončené, boli založené na trojmesačnom aerobne silovom tréningu 3x1 hodina týždenne a realizovali sme ich v spolupráci s Fakultou telesnej výchovy a športu. Tie, ktoré realizujeme dnes a ktoré teda ešte stále prebiehajú, Amethyst a Libranet, sa tréningové intervencie realizujú v Centre pohybovej aktivity Biomedicínskeho centra. Ide o 9-mesačné štúdie, 9-mesačné intervencie s aerobne silovým tréningom a s výživovým poradenstvom. Aké sú výsledky, jednak krátkodobé a jednak dlhodobé týchto intervencií s aerobne silovým tréningom u seniorov? Zistili sme, že už 3 mesiace pravidelného tréningu dokážu zvýšiť rýchlosť chôdze, čo je taký faktor celkovej vlastne výkonnosti a funkčnej kapacity seniorov. Čiže už po 3 mesiacoch sa tento parameter zvyšuje a po pokračovaní tréningu s frekvenciou 2x1 hodina týždenne počas ďalších 6 mesiacov dosiahne určité maximum a to sa potom viac menej udržiava takmer v priebehu 2 ďalších rokov. Čiže je to skutočne tá tréningová intervencia, tak ako ju máme nastavenú v Centre pohybovej aktivity, je efektívna a dokáže zvýšiť funkčnú kapacitu seniorov, ktorí na intervenciách participujú. Už 3 mesiace pravidelného tréningu s frekvenciou 3x1 hodina dokážu zlepšiť kognitívne funkcie, ako vidíme u vlastne probandov, ktorí sú v tých červených rámčekoch. To je vlastne skupina s aerobne silovým tréningom v porovnaní s kontrolnou skupinou mimo rámčekov, kde sme žiadnu zmenu nepozorovali. No a zmeny kognitívneho statusu, zmeny predovšetkým v Addenbrookovom, teda v skóre Addenbrookovho testu, a to najmä v pamäti, sú udržateľné aj po 5 rokoch trvania vlastne pravidelného tréningového programu s frekvenciou 2x1 hodina týždenne. Čo sa týka intervenčnej štúdie Amethyst, predpokladáme, alebo teda plánované ukončenie na jar roku 2026. Ide o randomizovanú štúdiu s aktívnou kontrolnou skupinou, ktorú predstavuje stretching. Cieľom je mať aspoň teda tých 25 ukončených cvičiacich na skupinu. Naším cieľom je stanoviť účinky 9-mesačného pravidelného fyzického cvičenia a výživového coachingu u seniorov so subjektívnym alebo miernym kognitívnym deficitom vo veku 60 až 80 rokov na kogníciu, mozog, fyzickú zdatnosť a metabolizmus. Vidíme batériu vyšetrení, ktorá je relatívne komplexná, okrem batérie kognitívnych testov. Zahrňa aj MRI mozgu v spolupráci s MR centrom vo Viedni, systémový metabolizmus kostrového svalu, fyzickú zdatnosť a teda máme k dispozícii vzorky biologického materiálu. Ako vyzerá intervencia? Intervenciu predstavuje, alebo základom je aerobný silový tréning, ktorý prebieha v skupinkách okolo 5-6 seniorov na skupinku pod ohľadom trénera fyzioterapeuta. Nie každý tréner je fyzioterapeutom, ale práve prítomnosť fyzioterapeuta v Centre pohybovej aktivity je veľmi dôležitá, keďže vieme, že seniori, ale aj tie ďalšie skupiny, ktoré u nás trénujú, majú často teda problémy s alebo môžu mať problémy s muskuloskeletálnym aparátom. Aerobný silový tréning prebieha teda s frekvenciou 3x1 hodina týždenne, 2x1 hodina je to aerobný silový tréning zameraný na veľké svalové skupiny a 1 hodina je aerobne koordinačný tréning, čiže je to taký nízky aerobik, to znamená bez skákania, ktorý vyžaduje učenie sa sekvencií krokov. Výživový coaching je založený na odporúčaniach Mind diety a prebieha formou jednak edukačných seminárov, ktoré sú jedenkrát mesačne pod vedením nutričnej terapeutky a jednak je to individuálny coaching na začiatku prvé 2 mesiace na týždňovej báze, neskôr 2-krát do mesiaca.
Tréningy teda prebiehajú v Centre pohybovej aktivity. Centrum pohybovej aktivity momentálne predstavujú okrem teda diagnostických priestorov dve telocvične. Jedna je viac zameraná na silový tréning, druhá, ktorú sme prerobili z knižnice, je zase zameraná skôr na aerobný tréning. Čo sa týka tejto lezeckej steny, tak tá nie je súčasťou centra, ale niektorí naši seniori sú skutočne veľmi aktívni. Sú to ale viac menej výnimky a neznamená to, že všetci naši seniori boli vždy aktívni, že sa k nám nehlasia teda aj neaktívni sedaví seniori. Sú aj takí a aj oni si dokážu teda na pravidelnú pohybovú aktivitu v rámci tej komunity, ktorá u nás vznikla, tak si na ňu dokážu zvyknúť. Čiže tu vidíme trénerov a fyzioterapeutov a na seniorských štúdiách, o ktorých dnes budem rozprávať, participujú hlavne diplomovaný fyzioterapeut Patrik Konrády, ktorý je zároveň aj trénerom, fyzioterapeutka a trénerka Peťka Dubajová a doktorka Lucia Slobodová. Čo sa týka výživového poradenstva, tak to realizujú nutričné terapeutky z Centra pre manažment obezity. To sme založili ešte v roku vlastne 2018, ale akreditáciu sme získali až koncom roku 2022. Momentálne v centre fungujú 3 lekári, samozrejme zdravotná sestra, asi 5, respektíve 6 výživových špecialistiek a tieto dve, magistra Miriam Dojčárová, teda moja PhD študentka Mimi a doktorka Petra Vadovičová práve participujú na týchto intervenciách pre seniorov. Miriam je v Libre, v štúdii Libranet a Peťa je v štúdii Amethyst. Veľmi dôležitým nástrojom pri výživovom coachingu je tento záznamový hárok, ktorý je vlastne v každom týždni denníka výživovej a pohybovej aktivity a ktorý umožňuje tomu participantovi, aby mapoval príjem rôznych teda ingrediencií, zložiek, odporúčaní, mind diety, ako aj teda, aby si zaznamenával naopak tie vlastne potraviny, ktoré sú naopak menej odporúčané. No a na záver sa dá vypočítať skóre, čiže každý týždeň má svoje skóre a teda na konci 9-mesačnej intervencie budeme mať na základe tohoto predstavu, nakoľko participanti adherovali k nutričnej intervencií. A takto nejako to vyzerá v praxi. Veľmi dôležité je napríklad, aby v spolupráci s nutričnou terapeutkou probandi zadefinovali svoje individuálne ciele a potom zase v spolupráci s ňou sledovali aj ich naplňanie. Poďme sa pozrieť na priebežné výsledky. Čo je zaujímavé a sľubné v štúdii Amethyst je vlastne zlepšenie domény pamäte podľa Addenbrookovho testu, špecificky v skupine s komplexnou intervenciou, čiže výživový coaching a aerobne silový tréning, kde bola zmena v memory score v Addenbrookovom teste výraznejšia v porovnaní so stretchingovou skupinou. Čiže to naznačuje a vlastne potvrdzuje to aj naše predchádzajúce pozorovania v už ukončených štúdiách, kedy 3-mesačná intervencia dokázala teda pozitívne ovplyvniť kognitívne funkcie a tú špecificky doménu pamäti. Čo sa týka tých asociácií, tak tu sa pozeráme na zmenu kognitívnych funkcií na Y-ovej osi, navodenú 9-mesačnou intervenciou a zmenu v profile pohybovej aktivity na tomto prvom grafe, zmenu v lean body mass, teda v netukovej telesnej hmote, ktorú predstavuje predovšetkým kostrové svalstvo a zmenu v telesnej hmotnosti. Čiže inými slovami, čím viac sa nám zlepšia kognitívne funkcie, tým viac sa vplyvom tej intervencie zvýšil profil pohybovej aktivity, tým viac alebo väčšiu svalovú hmotu nadobudli probandi a tým viac sa redukovala ich telesná hmotnosť. Pozrieme sa teraz na štúdie Libranet a Library Mind. Library Mind je koordinovaná doktorkou Kateřinou Širdovou z Masarykovej univerzity v Brne a tá je založená na joge a mindfulness. Časová dotácia je rovnaká ako v prípade štúdie Libranet, kde zase bude aerobne silový tréning 3x1 hodina týždenne plus nutričné poradenstvo založené na mind diete a tá intervencia v štúdii Libranet je harmonizovaná s intervenciou v štúdii Amethyst, čiže bude možné tieto štúdie v budúcnosti vyhodnocovať aj spoločne, respektíve tie súbory, tie populácie spojiť. No v Library Mind je teda okrem jogy a mindfulness aj time restricted eating, čiže podporuje sa časovo obmedzené jedenie. Štúdia Library Mind je už ukončená, výsledky určite odprezentuje niekedy doktorka Širdová. Štúdia Libranet stále prebieha, pretože sme chceli zaradiť teda pacientov, ktorí spĺňali jedno z tých základných kritérií, čiže okrem toho, že mali subjektívny alebo mierny kognitívny deficit, tak mali hodnoty fosfota od 217 v cirkulácii vyššie ako určitý cutoff.
No a momentálne bola ukončená prvá kohorta a prebieha druhá kohorta, ktorá teda ukončí intervenciu 9-mesačnú na jar v roku 2026. V budúcnosti verím teda, že sa pozeráme teda na primárne a sekundárne výstupy a v budúcnosti vám verím odprezentujem výsledky, ktoré poukážu na to, že môžeme takúto multidoménovú intervenciu aplikovať aj u nás na Slovensku s pozitívnym výsledkom. Čiže dovolím sa zhrnúť naše pozorovania a skúsenosti, ako aj teda skúsenosti ďalších tímov, že komplexné lifestyle intervencie, ako sú veľké multidoménové intervenčné štúdie Finger alebo US Point, ako aj ďalšie, môžu zlepšiť kognitívne funkcie v rizikových populáciách seniorov. Nefarmakologické intervencie s fyzickým cvičením majú potenciál zlepšiť kognitívne funkcie v rôznych populáciách. Videli sme pacientov s Parkinsonovou chorobou alebo vyliečených onkologických pacientov. Implementácia v praxi môže profitovať z dlhodobej podpory motivácie behaviorálnej zmeny, ako aj zo zakladania špecializovaných centier a komunít, ktoré podporujú aktívny životný štýl. Na záver by som sa rada poďakovala všetkým kolegom, špecificky neurologom z druhého neurologického oddelenia, ako aj doktorovi Kršákovi z Centra magnetickej rezonancie a kolegom z Neuroimunologického ústavu, docentovi Žilkovi a doktorovi Parákovi, ako aj kolegom z Masarykovej univerzity a z Tejteku, s ktorými vlastne spolupracujeme na projekte ADITCE, ktorý je podporený grantom Horizon Europe a v rámci ktorého realizujeme klinické štúdie Libra. Samozrejme, veľká vďaka patrí všetkým kolegom, Jozefovi, ako aj našim PhD študentom a všetkým tým, ktorí participujú na intervenciách, ktoré som vám dnes predstavila. No a na záver verím, že si vieme všetci aj v našom bežnom, uponáhlanom každodennom živote nájsť čas na to, aby sme spálili nejaké tie kalórie a skvelá príležitosť je napríklad využiť prítomnosť schodov. Takže využijme ich vždy, keď sa dá. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Pokiaľ budete mať otázky, budem veľmi rada, keď mi napíšete na e-mail, ktorý je tu uvedený. Ďakujem a želám pekný deň.